všetci boli takí priateľskí, takí ochotní, také to bolo také kľudná, príjemná aj zabavná atmosféra. Ja ako vyštudovaný psychológ kurz Couch 104 vnímam ako veľmi prínosný aj z hľadiska toho, že súčasťou sú aj psychologické poznatky, ktoré môžeme využiť v bežnom živote. Moja cesta ku coachingu bola taká, že už asi tak 10-12 rokov som sa stretla so známou, ktorá mi o tejto metóde hovorila. Najviac ma oslovila metóda, nedá sa povedať vôbec, že ktorá, pretože podľa mňa všetky sú úžasné, všetky sa dajú využiť možno v niečom viac, niečom menej. Tak ako Silvia povedala, všetky metódy využijem úplne vo všetkom. Je to vlastne prepis takých starých vzorcov myslenia, ale dôležité je vlastne začať. Chcem sa venovať športovcom a deťom a motivovať ich k úspechom a myslím si, že coaching je jeden z nástrojov, ako im pomôcť. Prehodiť tú výhybku z tých starých vzorcov myslenia na nový spôsob uvažovania je dlhodobý proces, nie je to len jednorazová činnosť a preto je dôležité v tom coachingu aj pokračovať aj v reálnom živote. Coaching by som chcela využiť hlavne pre seba najskôr, ako seba koučovanie, potom aj v rámci svojej rodiny a priniesť vlastne tento koučovací štýl aj do rodiny, aj do zamestnania. No, Silvia je proste úžasná. Vie, čo hovorí, vie, čo má robiť, vie, ako to má robiť, presne vie, ako ľudí zaujať a je veľmi podľa mňa úžasné na nej to, že tam mala momentálne 31 kusov a každý sme rôznorodý a vedela zaujať všetkých 31 kusov. Taktiež sa mi páčilo profesionálny prístup zo strany lektorky. Nemá absolútne problém proste byť v kľude, byť trpezlivá, akože verím tomu, že to sú obrovské hodiny tréningu, hej, a nikdy nestracala nejaké nervy. Alebo možno, že ju aj stratila, ale nedala nám to nikdy vedieť. Mne sa veľmi páčilo to, ako to ona viedla a hlavne, že to nebolo žiadne memorovanie, ani nejaké nudné, proste také tie zaužívané školské stereotypy. To, ako vlastne udržovala celý čas pocit bezpečia, istoty a taktiež aj priatelia v skupine. Spolužiaci naozaj rôznorodí, ale stretli sme sa tam všetci akoby s jedným cieľom, tak zvláštne nás to spojovalo a naozaj sme sa tam sadli, nech je každý iný. Jeden je extrovert, druhý introvert, ale ono nás to tam tak spájalo, ten kurz nás spájal a bolo to v poriadku všetko. Pre mňa tento kurz Couch 104 bol transformačným kurzom. Ako psychológ a psychoterapeut ho hodnotím veľmi kladne. Ďalším koučom, ktorí tu budú sa vzdelávať, prajeme veľa šťastia a sil do budúcna. Už som to aj nejakým ľuďom odporúčila, ktorých poznám v okolí a verím tomu, že sa prihlásia. Bolo to na veľmi profesionálnej úrovni a odporúčam každému, kto trošku váha, určite ísť do toho. Čím viac otvoríš hlavu, tým viac veci vidíš, precítiš. Úplne iný svet. Prísť s otvorenou hlavou. 10 bodov z 10 a fakt, že každému to odporúčam.